V dnešnej dobe je trendom, že ľudia, ktorí sami cvičia, nadobudnú pocit, že môžu aj trénovať iných ľudí. Máš nejaké rady, ako si vybrať toho správneho trénera? No, toto je dosť ťažké zodpovedať, no jedno je ale isté. Ja osobne, keby som hľadal trénera, hľadám si v prvom rade trénera, ako prvý vec je, či má vysokú školu. To je akože, bohužiaľ, je to pre mňa alfa omega, lebo tá škola ti niečo dá. Ja nehovorím, že vysokoškolský tréner musí byť ten najlepší, ale je to veľký predpoklad, že má základné vedomosti, či zo psychológie, či z anatómie, či z fyziológie, či z didaktiky športu, tak, aby vedel ten tréning nachystať a pripraviť pre mňa. To je jedna vec. Druhá vec, musíte si sadnúť. Tiež tam musí fungovať tak, ako medzi mužom a ženou, tak aj medzi mňou a trénerom musí fungovať nejaká chémia. Musí to tam byť, že mu začneš dôverovať, že keď ti povie, že dneska sa budeme len prevalovať, tak ty mu veríš, že to prevalenie ťa posunie ďalej. Proste musí to tam byť. A po tretie, keď si stanoví tréner nejaké spoločne so zverencom nejaké góly, ciele, tak tréner by mu mal vysvetliť, ako sa k tomu cieľu ideme prepracovať. A keď toto všetko splní, tak je veľká pravdepodobnosť, že to môže fungovať.